lete v roku 2018 sme začali v Michalovskej nemocnici operovať chrbtice. Najskôr to boli jednoduchšie operácie medzistácových plátničiek v drekovej oblasti a postupne v krčnej. A časom sme teda skompletizovali celý tím, ktorý je anesteziológ, inštrumentárka, rehabilitácia, sestry na oddelení a spektrum sa rozšírilo v podstate absolútne na všetky typy operácie, ktoré sa prevádzajú na chrbtici, ale sú isté typy výkonov, kde je veľmi potrebná aj medzioborová spolupráca. Dneska som zavolal môjho kolegu z Bratislavy, z nemocnice Zborov, s ktorým sme dlhoroční priatelia, je primár na úrazovke a tento prístup veľmi dobre ovláda, lebo predtým robil niekoľko rokov v Brne na ortopedickej klinike. Dnes máme práve takýchto dvoch pacientov, ktorých operujeme pre zlomeninu v oblasti hrudnej chrbtice. Táto špecifikácia tejto operácie je v tom, že operačný prístup je cez hrudník, čiže pacient musí byť uspatý tak, že dýchajú iba tie opačné plúca a k tomuto musí byť teda anesteziológ, ktorý dokáže takúto anestézu bezpečne viesť. Bol som pánom primárom Bačínskym z neurochirurgie zavolaný z nemocnice Bory ako pomoc v rámci multioborovej spolupráce u dvoch zlomenín, ktoré sa svojím spôsobom sú komplikované v tom, že sa nachádzajú v oblasti hrudno-driekového prechodu. Stavce boli roztrieštené natoľko, že sme ich potrebovali nahradiť implantátom. S doktorom Bačínskym sa poznáme dlhé roky a ako kamarát aj ako kolega ma oslovil a bol som rád, že som mohol navštíviť nemocnicu v Michalovciach a v rámci dobrej spolupráce pacientov odoperovať. Dúfam, že v spolupráci Michalovskej nemocnice a nemocnici Bory budeme pokračovať a som rád, že som mohol túto nemocnicu navštíviť a výhľadovo sa teším na ďalšiu multioborovú spoluprácu.